Čaute makači. Čaute makači. Zdravíme sa makači preto, pretože sa bude jednať o silový tréning s názvom turbulentný tréning. Zuzana bude ukazovať jednoduchšie cviky, ľahšie. Ja budem ukazovať ťažšie s pekelnými váhami. Bude sa jednať o 3 dvojičky. Každú dvojičku pôjde 4 sety s 90 sekundovou pauzou. 3 dvojičky, 3 silové cviky, to znamená, že dokopy je to 6 cvikov. Rozcvička, aby som nezabudol, pardon, pre týmto tréningom je rozcvička číslo 2. Tá vám zabezpečí absolútne rozcvičenie na tento silový tréning. My ju máme za sebou, takže ideme na hlavnú časť. Prvá dvojička sú príťahy v predklone a goblet skvoty. Zuzana vždy bude robiť jednoduchšiu, ľahšiu verziu. Ja vždy budem robiť ťažšiu, chlapskú verziu. Čo? Veď v poriadku. Inak ahojte, Maroš ma už ani k slovu nepustil, lebo je si sa nabudený. Nepýtala čo si sa. Máš mi skočiť do reči, povedať ahojte. Ale Maroš. Dobre. No poďme na to. Ty sa mi zdá, že si chcela dať pauzu, aby si nemakala. Zober si gumu. Áno, áno. Opaďa. Toto sú 20-ky jednoručky, keby ste chceli vedieť. Pripravená? Ja, áno. Ideme. 10 opakovaní. Tempo je stredné. Neponáhľaj sa. Rozsah pohybu je veľmi dôležitý. Priprav a ideme. Raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ty si bereš na goblet squat. Na kettlebellku, Majko. Tak si ju zober, prosím. Jednoduchšie je to preto, že Zuzana má len jednu váhu, ľahšiu váhu, ale ľahšie sa robí goblet squat, keď máš len dajme tomu jednoručku, kettlebellu jednu, pretože nemáš rozloženú váhu do dvoch rúk, ako ja napríklad. V každej ruke 20 kg, je to o mnoho ťažšie. Plný rozsah pohybu, goblet 10, hej? Áno. Poďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toto je kompletná dvojička zložená z dvoch cvikov. Prvý cvik je pull na hornú časť tela, druhý cvik je push, čiže tlakový na nohy. Minútová aj pol pauza, ako som hovoril, a zopakujeme to 4 krát. Keď to urobíte, dáš si glk vody a ideš do druhej dvojičky. Druhá dvojička. Zuzana robí na zemi tlak jednoručiek, keďže počítame s tým, nie každý má doma benčovú lavičku, ale môžete mať fidloptu, ale každý má určite podlahu. Čiže tí, ktorí máte fidloptu, tak tento cvik, čo robí Zuzana, môžete kľudne ležať ramenami na fidlopte a tak robiť ten tlak. Áno? My ho dneska urobíme na zemi, lebo zem má každý z vás a myslím si, že jednoručky po pandémii má podľa mňa už každý doma. Ja pôjdem kliky, ale pekelne ťažké. Také spidermanácké. Počkaj, kde si ty? Tam si. Pripravená? Áno. Ideš na mňa, hej, čiže raz a urobíš raz. Aby sme šli synchronne. Pripravená? Ideme. Raz, dva, tri, štyri, päť, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, Zuzi. Druhý cvik je high pull. Zuzka to pôjde s kettlebellou a ja to pôjdem opäť s týmito pekelnými jednoručkami. Ide tu o to, že pohyb je ako keby si robil drep s jednoručkami, s jedným rozdielom, že v hornej fáze zrýchliš nohy a ruky idú ostrý, vysoký lakeť hore. Ready? Áno. Ideme na to. Jeden,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opäť 90 sekúnd pauza, zopakujeme 4 krát. Neponáhľaj sa, plný rozsah pohybu, technicky správne. Pozor pri high pulli, aby si nevyťahoval tie ramena. To znamená, niekto ten high pull môže urobiť len sem. Lepšie urobiť sem, ako takto. Na to si dávaj pozor. Ideme na tretiu dvojičku. A to je výpady dozadu. Ty si zober... Kettlebellu. Kettlebellu, dobre. Počkaj, ja potrebujem jednoručky. Potrebuješ, majú tie dva ciny. Nezabudni. Čiže... Ja robím výpad, že stojím tu, tu držím tieto pekelné jednoručky a idem tento pohyb striedavo 10 ľava, 10 práva. Tak priatelia, toto je masaker. Ale zasa. Parádička. Ty ideš takéto. Ja viem, čo ide. Ale 10, 10, nie 5, 5. Máže? Dobre, tak ja by som nečakal to. Rátajko. Rátajko, ty budeš rátaj, rátajko. Poďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 je za nami, 16, 17, 18, 19, 20. A čaká nás posledný cvik. Je to trošku modifikácia puloveru a zároveň brucha dokopy. Ja sa otočím tak, ako som bola na tých tlakoch, hej? Dobre, dobre. Ja sa dám takto. Idete, Zuzi, urob jedno opakovanie. Ideš viac k nohám. Idete takýto crunch a zároveň, vlastne keby si robil pullover, ale zapojíš do toho brucho aj nohy. Zuzka, to ide s jednoručkami. Jedno, ja to idem s touto ťažšou. Opa! Takže ideme, pripravená? Áno. Ideme, poďme, raz. Dva. Tri. Štyri. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, išlo ti to super. Aj tebe. Makači, ukázali sme si 3 silové dvojičky, ktoré, keď to budeš cvičiť ozaj poctivo, s adekvátnou váhou posunú tvoje silové schopnosti tam, kde ani jeden nedovidí. Držte sa. Poslednú, zabudol som, poslednú dvojičku. Opäť ideme 4 sety a máte odpískané. Čaute. Ahojte. Barira.